Vážení, zdravím vás pri ďalšej serióznej cooking showke. Česká televize uvádí cooking show spolu s Luxorom. Cooking show. Maturi došli. A keďže posledný pár má vyše 50 000 pozretí, tak najal som si na tento diel otrokov. Ideme, banda. No, áno, tu bude profesionálna cooking show. Profesionálna. Dali. Ožratá svíňa. Vážený, keďže mám tu spoluprácu s Lidlom. Správna voľba. Tak dnešný recept bude, Luxor, povedz. Cheesecake. A sekaj. Číský dort. Číský dort. Budeme potrebovať 480 gramov želvé, 125 gramov masla, 420 gramov sušeniek Zuzanky z Lidla, ale keďže proste on nechcel ísť do Lidla, tak sme to nakúpili v Terne. Sme sa ponáhľali v prvom rade, to nepovieš už, Miláčik. V Terne sme to kupovali. Áno, áno. V Terne! Áno. 50 ml vlastné vody, počkaj. 50, 250 gramov tvarohu tučného, máme iba polotučný, 1 lyžice cukru, čokoládu a holandské kakao. Cukor? To je holandské? To je holandské. To je přírodní. Je to holandské, ale. Severná Amerika, ty debil. To je jedno. Vieš, máme proste kakao. A dneska varíme podľa Lidl receptov. Napečený cheesecake s žervé a ovesnými sušenkami. No. Tak není pečený. Na cheesecake budete potrebovať sušenky Zuzanky. To zvládneme aj bez teba, ty špina. Ideme si zrobiť cheesecake. Že je tak, chlapci. Ručne sušenky na hrubo. Treba ho nejak smažiť. Netrebu furt. Je to veľmi jednoduché. Má to iba 4 minúty. Počkaj, ale na úvod. Čo si? To sme že stále nepili? No, nepili sme, no. Jak sme mohli začať cooking show bez toho, že sa pripili? Na zavičko. Cheers. Cheers. No, ale zas. Á, nič, píte. A preto, keď začneme, si dáme ďalšie pívko. Je to veľmi jednoduché. Sú to Lidl recepty. Lidl, prosím už. No. Napečený cheesecake z žervé a ovesnými sušenkami. Červy. Žervé. Neviem, čak blízko. Nadrobím si ručne sušenky na hrubo. Prvý krok je zobrať si misku. To ti bude stačiť? Áno. Počkaj, prvý to viem. Držte už ľuby. Prvý krok je dobiť pivko. Ja to serem tu. Tu sa fur nič nerobí. Ale ja mu za to nalejem aspoň. Treba si nadrobiť Zuzanky. Nadrobiť? Takže si vezmete váleček a válečkem... Tvoja hlava je váleček. Tak táto miska, to ako ste mi dali malú misku? To nejaký debil museli brať. Však ty. Nadrobíme si. Nadrobíme rajemno. Tak sa nameme to pivko, ne? Hore. Ak chceš nadrobiť Zuzanky správne, tak nabombiť. Nabombiť. Počo sa tu nezoberieš varešku? Lebo ja mám piascu. Jaj, to bolí celkom. Jak magrafte? Kropáčom? Ty si debil! Ale no tak! Nejedz, to je ingrediencia. Viem čo, ja už nevládzem, potrebujem sa napiť. A ja. Tak ja. To je moc. No, máte to. Ďakujem, už som úspešne nablel Zuzanky, hej? Hej, hej. Druhý krok je jednoduchý. Na pánvičku máslo, ktoré si rozehřeju. Máslo je potřeba rozehřát, není potřeba ho nejak smažit. Takže ja už teď môžu přisypat sušenky a přidám trochu vody. Přes mi sa to. Tak, stáhnu z ohně. Mám tady připravenou formu, která je rozebírací. Na dne a na okrajích mám papír. Máme, neboj sa. Dobre, je to veľmi jednoduché. Predtým ako začneme čokoľvek robiť, si odpijeme. A teraz následný moment je zobrať si pánev. Máme pripravenú pánev. Treba 125 gramov masla. Luxor, ty si bol vždy odborný na maslo? Rozohrajeme maslo. Je to veľmi jednoduché. Je to veľmi jednoduché. Až príliš jednoduché. Čo zle natáčam? Áno, natáčaš ako ober kokot. Potichu teraz, potichu. Iba ASMR. Ježiši! Vážení, keď máte roztopené maslo, treba do toho šlahnúť... Citrón. Sušienky. Sušienky. V podstate ide o to, tie sušienky napiť maslom a bude to super základ cheesecake. Čo povieš? Cheesecake.
kaker. Je to veľmi dobré, ale ty si zle pomnal suši. Amatér jeden. Nalej strašné z týchto. Máme hotový maslový nápoj. To je trtková dorta? Dva? Áno, trtková. Treba stišiť oheň, lebo zhoríme. Pán asistent, 50 litrov vody. 50. Vlastne tento krok zapôsobí na to, na tie sušenky tým, že sa napijú maslom, vodou a bude to krásny základ pre náš chesek kake, keby si nevedel. Ale nemôžeš to nechať úplne opražiť. To je najlepší chesek kake. Nezabudni, miešať piť. Luxor, pán asistent! Áno! Pripraviť formu. Formu na pečení. Ty debil, však točíme alebo nie? Hej, čak čo je? Je to imitácia Holda. Tak to presne by to malo vyzerať. Musíme na tomu taste. No a jeden problém, Filip. Nemáme cibulu! Dáš si? Dobre? Fajnotka. Jako žerete to jak bratislavské štetky. Super, nie? Ježiš. To bude fér. Vážim, ďalší krok, keď to máš hotové, je šlahom to do tohto. Jediný problém je, že nemáme pečiaci papier, takže budem musieť improvizovať. Keď nemáš pečiaci papier, tak... Počkaj, tak aspoň to vymastí. Čo to pijú? Koľko pijú, ste mali? Dúfam, že nehal som hluchý, vieš? Ale vieš, čo sa stalo? Už raz to piči, čo sa stalo? Čo? Že ono, že raz som tu bol venku a tam mňa začal pijú. Hovoriť si, že to je ten nový čas, Ďalší krok je vymastiť si... Jak to bolo? Plech. Namastí to. 4 oči, pátý nos, Pepa Boss. Čo kúkaš? Čo kamaruješ? A kým čakáme na Luxora, tak čas sa napíš. Čas na ďalšie pípko, jak sa hovorí. Už ty si nepovedal, že čakáš dieťa. Čo ti poviem, no. To je to pivečko. No. Počkajte, pán Janoš, poriadne sa napíte a hneď uvidíme to tehotenské brucho. Je to ďalšie pivko? Áno, ďalšie pivko. Na zdravíčko. Šisaké. Plech je vymastený, Luxor je pripravený a naložíme to dnu. A ďalší krok je vážený, utlačiť to a urobiť z toho takéto tvrdé testo. No je toho nejak málo? Možno máš kúsok väčšej, oný plech, ale však to je jedno. Máme kúsok väčší plech, ale to nevadí. Veľmi lisicu, teraz to tam pekne utlačíme. A to ti. Čo sa deje? Nič, poďme. Hotovo! Už to je skoro hotové ináč. Ja si čakám do robota. Do robota? Do robota? Čo? Jak sa pýpajú sa červať do robota? Krutočný mixer. Uj, to bude nevyšiť ako... Však prebo, samozrejme. Aj robota nie je tam, bude na kompa. Plochou lžici. Ty si plocha. Dáme tam tvaroch, hento a plnú lžicu, nie plochu. Nie sa to vyšiť. Ďalší krok je, kým Luxor robí robota, roztopiť si bielú čokoládu. Mám neveril, že taký tým ináč. A v podstate iba otvoríš čokoládu, je to jednoduché. Zobrieš čokoládu a už nalámanú čokoládu dáme dnuka. Si slabo naláma. Hej, to je iba hlavu som si dupol. Dobre, iba či není pokazená som teplo. Roztopíme čokoládu a zatiaľ, kým sa topí čokoláda, dáme si pivko. A urobíme si želvé. Ďalší krok je želvé zmiešať s tvarohom a s rýmcov cukru. Plnou, nie plochou. Ne, je to bez chuti. Vôbec to nemá žiadnu chuť. Že? Naozaj. Je to úplne bez chuti. Nie, to chuti presne ako čo som šľahal to maslo. Jaj, bez... Smotanu a urobil som z toho maslo. Jaj. Lížicu iba cukru. Jednu lížicu. Daj ešte však. Daj ešte však, bude to malo sladké. Ešte. A dobre, jedna výzda cukru a vyšľaháme si Hopa. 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 Čakujem z roka prema. Trhá to, máme to na to, ideme. Dobre, čo ďalej, pán Janoš? A ďalej, hej, v ďalšom momente odpíme si. Si hej. Treba
treba zmiešať okay. Zmes spolu s čokoládou. Máme to roztopené. Počkaj, len opatrenie, že rozleješ tú vodu. Ozaj, no. Nie! Ty hovorím ti, že nie, aby si rozleal tú vodu. Vôbec ma nepočúva. Strašné s tým chlapom. Som seba domobil. A jak sa to robíme z tej vody? Však opačnou stranou. No tak ja som zvyhol, že mám takto vynález. Ale veď... Keď máš takýto vynález, tak z tejto strany sa leje voda a musíš to z tej druhej vylievať, no. To ani ja nemám také. Ani ja. To nikto nemá také. A to máš dobrý vynález toto. Dosť dobrý vynález. No je to Pozor! Cheesecake. Počkaj, ja som to chcel zjesť. A ja som to chcel. Na. Dajme si. A však povylievajte tú vodu horúcu. Neandertálci. Dobre to ide. Zamiešame ďalej celú tú zmes dokopy. Mám to odroka na to. Fakt mi málo platia. Musíš taký ten feeling, taký ASMR. Okay. Nasekám si lískové oříšky na té čokoládě na takové menší hrubé kousky. Lískové oříšky nemáme, neboli financie. Pochutné. Tak lásky, lečící papír, přelepík. Musíš to si dát ruka. Áno. Je to ono. Počkaj! A ten tvaroch čo? Hej, ale stále to je akože... Aha, tvaroch? Ten má sem? Jaj. Ale nechadí, to je dobre, to mám, posmaj sem, to je nič, to je zložený, je skoro. Jaj, dobre. To nevadí. Vážený, zabudli sme na tvaroch, treba ho dať sem. Oblíž to. Chyť to. A vyliš kelimo. Zase, to je sa dalo. Toto je ten feeling. Počkaj, pomôžem ti. Začkaj, že ty nech si vylial. Turbo. To ríči. Pomáže. Sem to daj. Sorry. Rýchlo som to robil, sorry. Celý odgeňa. Vážený, je to rozmiešané a môžeme to kidnúť na naše testo. Mám smícháno. Máme smícháno. Počkaj, zlížem dosku. Ja vás prosím. Mňam do piči. Počkaj, dáme tomu taste. Jak opačnovej fingazer, prizám. Je otvorené, takže môžete prísť. Na koláčik, kavičku alebo nejaký drinčík s kamarátmi pokecať si. Viem aj tak tomu, ten porovnanie. Následne toto všetko dáme sem a po pripití pivka to upatleme na vrch. Počkaj, vyšiel, urobme to ešte raz. Ja pôjdem aj tam. Bože, ale však točíme cooking show! Dobre! Nenechajú ma. Keďže je to nepečený koláč, tak to dáme do chladničky a nie do trúby. Ale počkaj. Dobre. Vyrovnal si to? Hej, do trúby. Do chladničky. Áno. Ty vole, tu sa zmesilo! Chesekáke máme v rázničke, počkáme, kým zatúhne. Počkaj, zatiaľ. Tu máš. Dopijeme zvyšok pivka, samozrejme. A vedieme popri tom spoločenskú zábavu. Daj, počkaj. Ja sa idem vychcať a zatiaľ preušime záber. Počkaj, mal by si si dať kameru? Mal by si dať kameru, ak štíš, vieš, na seba, tak sa hýba. Vy vyšiel si ešte hovorím s kameru? Áno. Cíchte. Vážený, chesekáke stuhol, jak luxorová hlava. Ja žriť. A myslím, že to vyzerá presne ako na obrázku. A dozdobí tým kakaom. No však dozdobíme. Vážený, chesekáke je skoro hotový. Už iba dozdobí to holandským kakaom. A už sa krví. Môže to byť také dobré? No vieš, je to zmrazák, čo sa divíš. Každý vie, že chesekáke je najlepšie zabíja pípkom. Posypať holandským kakaom. Vážený, chesekáke je hotov.
aportuj to. No však čo? Chyste, aké slotové podávame. Čarlo! Čarlo, Čarlo, Čarlo! Čo povieš do kamery? Kokocký busmarant. Ide sa žrať, miminky! Je to chyste, aké? Český don. Český. Ja mám výči. Ambo čo? Vystupnutý. Tam je sír? No, je tam sír, je to cheesecake, ty debilo. No, český don. Fajnotka. Máš to spokojný. Mňa malo festo je dobré. Hej, no. Na tomu ľubí jebať rovno. Inak, do jedného z nich Xerafat napil. Mmm. Nereším. Tam, kde som napil, je najlepšie. Dobre. No, jedeme. Mmm. Musím natáčať s nami. Vážený, podľa mňa najlepší chesek, také, aký som kedy jedol. Čo povieš na to? Pane Bože! Je to tak. Ak máte nejaký ďalší návrh na recepty pánové do komentárov, ahojte, čaute, majte sa krásne. Spáno Bože. Ty špina, neber mi takto. Chesek, kake, no co to... Pohoda? Mhm. Penalty minutes, powerplay 0-1, powerplay minutes, teda... short-handed goals nula. Vyhrávam. Zase nás kameruje. Čo, provokuješ? Čo, máš problém? Čo kameruješ, buzerant?